Chcel by som vám všetkým, úplne že všetkým, priateľom aj nepriateľom, zaželať pokoj v duši, aby ste ho konečne našli a začali sa sústrediť na veci vašemu životu prospešné. Takže toto je pilotná časť, je to sestra kontroly reality, bude sa striedať tak ako slnko strieda s mesiacom, tak vždycky týždeň raz pôjde kontrola reality a raz pôjde relácia Slovania, kde sa pozrieme na naše korene. Nebude to klasická, edukačná alebo akákoľvek relácia, pretože bude prepojená s kontrolou reality, preto to bude sestra kontroly reality táto relácia. Tak ako v kontrole reality, kde sa ja zapodievam rôznymi vecami, kde brázdim po internete, tak sa budem o ne s vami deliť. Keďže som sa rozhodol sa viacej namočiť, ako sa povie, do slovanstva, namočíte spolu so mnou. Či sa vám to páči, alebo sa vám to nepáči. Je to všetko na vás. Ale, drahí bratia a sestry, tak vítam vás v tomto novom priestore. Zdravia všetci. Kekso, Stanley, Marek, Imro, Martin, takže zdravia a pekný večer. V tomto priestore mojom novodobo vytvorenom, kde moderný svet to až tak vnímať nebude, ale všetci máme taký pocit, že naša duša si to stále pamätá. A aj keď nám kalendár na stene, alebo v mobile, alebo kdekoľvek ho máte, môžete ho mať aj na záchode, síce ukazuje, že začal tento náš Matrixový nový rok, kde sme prekročili nejakú pomyselnú čiaru a zrazu všetko staré je za nami. Keď sa započúvame, keď sa pozrieme do toho ticha našej prírody, tak možno sa naladíme na ten skutočný rytmus našej matičky Zeme. A zrazu zistíme, že sa nachádzame v zvláštnom nejakom medzipriestore. Sme v bode, kedy staré už zomrelo, ale to nové ešte nenabralo tú plnú silu. A dnes si povieme pravdu o tom, čo sa v skutočnosti deje v týchto tmavých, studených a tichých, pre niekoho nie, ale dajme tomu, že v tých tichých dňoch. Prečo teraz o toľkom oddychu vianočnom? Prečo teraz cítime takú zvláštnu zmes únavy a nejakého očakávania? Není to len povianočná depresia, ako to nazýva termicus modernus psychologicus. Je to stav hlbokého energetického tehotenstva vesmíru. Totižto sme vstúpili do obdobia, ktoré naši predkovia, starí Slovania, vnímali s posvetnou úctou, bratia a sestry. Zatiaľ, čo dnešná spoločnosť oslavuje ohňostrojmi, hlukom, výmenou jedného čísla v dátume za druhý, skutočný, tento kozmický obrad nastal už pár dní skôr a nastal počas zimného slnovratu. Preto som si aj z posledného streamu toto odložil sem, aby sme si to vedeli lepšie načrtnúť a nemiešali sme tam všetky tie hrušky a jablka dokopy. Práve tam, počas toho zimného slnovratu, sa tam odohráva tá najväčšia dráma na oblohe, bratia a sestry. Ale ako aj na oblohe, tak aj v tom podsvetí. Takže pozrieme sa na kračúna, keď slnko zomiera. Aby sme pochopili tú koledu a tú energiu januára, musíme sa trošku vrátiť o krok späť do takého pomyselného bodu 0. Tento bod naši predkovia nazývali kračún. Etymológia. To je taká veda, ktorá sa zaoberá spojením jazykov a tak ďalej. Môžete si to vygoogliť. Možno som to povedal zle. Môžete ma opraviť aj v komentároch. A táto veda nám odhaluje hlboké znanie. Je to staré vedomie a poznanie predkov, bratia a sestry. Krásny večer všetkým prajem. Peter Stanbiker, Ivoš, Michael, lásku v srdci, pokoj v duši a zdravia všetkým, ako napísala Anna. Tak pripájam sa, posielam vám také isté krásne priania. Ale poďme teda k tomu slovu kračún. Toto slovo pravdepodobne pochádza slovanského koreňa, ktorý znamená krátky alebo skrátený. Je to deň, kedy je svetlo
najkratšie. Kedy tma dosahuje svoj vrchol a zdá sa, že už definitívne porazila slnko, porazila svetlo. V tento deň, v tej najhlbšej tme, staré slnko, náš starec, ktorý nás hrial a živil celý minulý rok, zrazu umiera. Není to však taká smrť ako v našom modernom svete, v takom tom tragickom chápaní, pretože my ľudia sme majstri v tragichápaní. Je to jednoducho iba taký nevyhnutný zánik, môžeme to nazvať aj takou transformáciou. V mytologickom obraze sveta jav, ktorý je náš, viditeľný, náš hmotný svet. Tento náš hmotný svet stráca toho svojho ochrancu, toho pána svetla, slnko. Brány do toho sveta náv, to je to podsvetie, o ktorom som hovoril. Svet duchov a našich predkov. Tieto brány do toho sveta náv sú otvorené v tomto období do Koránu. Hranica medzi živým a mŕtvým sa stretla, bratia a sestry. Predstavte si tú atmosféru, či už v drevenici uprostred nejakej zasneženej tajgy, alebo aj nášho karpatského lesa. Predstavte si to 1000 rokov dozadu. Môžeme ísť aspoň 1000, aj 2000, koľko chcete. Vonku, všade naokolo, ako na mojom obrázku, zúri mráz, zima, chlad, zavíhajú vlci, tma trvá takmer skoro celý deň. V niektorých častiach dokonca aj celý deň. A jediným zdrojom nášho svetla a tepla je vatra, ktorá je pre nás posvetný oheň. Môže byť vonku, ale môže byť aj vo vnútri. V tejto našej chatrčke. Sme mali chatrčky. Tento oheň není len nejakou chemickou reakciou horenia dreva, aj keď to tak na prvý pohľad vyzerá. U Slovanov to bol priamy zástupca slnka a v podstate to bol taký kúsok nášho boha, a.k.a. stvoriteľa, ktorého si chránime uprostred temnoty, keď všade je tma. Kračún bol teda skúškou našej viery. Verili, že ak vydržia, ak udržia to vonkajšie aj vnútorné svetlo, slnko sa vráti, lebo nebola to samozrejmosť. Bola to každoročná tzv. Kozmická bitka a práve v tej najhlbšej tme sa stane zázrak. Čo sa stane, bratia a sestry? Sú tam 3 dni ticha. Koľkokrát sme hovorili o 3 dňoch ticha? Všetci stále čakajú, že tie 3 dni ticha bude, že vám nebude zvoniť 3 dni telefón a že budete sedieť 3 dni bez elektriny, bez internetu, ale 3 dni ticha v našom kozmickom priestore, vždycky keď sa slnko zastaví. A to je taký jeden astronomický, mystický detail, o ktorom sa málo hovorí. No, ale pre naše pochopenie tohoto času je kľúčový, lebo slovo slnovrat po latinsky sa povie solstitium. Takéto slovko mali krásne. Toto slovo doslova znamená slnko stojí. A počas 3 dní okolo slnovratu, približne je to 22., 23. a 24. decembra, sa tento bod východu slnka, ktorý vidíme na horizonte, ktorý je rovný, vizuálne nemení. Vyzerá to, ako by sa to všetko na určitý čas zastavilo. Slnko ako keby začalo váhať, že či sa vráti naspäť, či nám tu ešte bude svíciť, alebo pôjde do riť a vykašle sa na nás a nechá nás navždy pohltiť tou katastrofálnou tmou. No ale v slovanskej aj vedickej tradícii sú tieto 3 dni ticha posvatné. Je to čas absolútneho nič. Bol to bod 0. Je to moment medzi nádychom a výdychom tohto našeho neba, tohto spektáklu, ktorý tu máme. A v týchto 3 dňoch staré slnko je v podstate mŕtve, ale nové sa ešte nenarodilo, ale premýšľa. A pre našu dušu je to taký jednoduchý odkaz. Zastav sa aj ty. Ale my žijeme v modernej dobe, kedy je všetko postavené na hlavu a moderný človek robí v tomto období presný opak. Tedy vrcholí nákupná horúčka, stres, prípravy. Ideme proti tomu prúdu tej našej rieky, vesmírnej, kozmickej. Príroda stojí, miazga v stromoch spí, trošku som zamrzol, počítač to nezvláda. Bude sa musieť nadýchnúť aj on. Ale keď sa pozrieme aj na zvieratá, oni tiež išli pekne hibernovať, keď slnko stojí. Len človek behá ako zmyslov zbavený a preto, bratia a sestry,
sme v januári vyčerpaní. Pretože sme nerešpektovali tú kračunskú pauzu. Chceš byť v súlade so svojím rodom a prírodou, tak tieto 3 dni by mali byť 3 dni pôstu. A nelen od jedla, ale aj od všetkých informácií. Takže mali by sme to dodržiavať. Vypnúť hlavu, oddychnúť si. Sú to 3 dni ticha, sú to 3 dni vnútornej introspekcie. Máme sa zamyslieť, chillovať. Je to čas, kedy prepisuje náš Matrixový kód tvojej reality na ten budúci rok. A tu vzniká aj tajomstvo radosti, viery. Aby sme plne pochopili hĺbku tohoto obdobia, musíme sa pozrieť na ten kód, ktorý používame každý deň, často bez rozmýšľania. A je to náš jazyk. Starí Slovania nevnímali slova len ako zhluk nejakých zvukov na dorozumievanie. Každé slovo bolo mantrou, bolo nejakým vibračným kľúčom. Niektorí si to prekrútili a potom im z toho drbe. Ale to už je ich problém. Zamyslíme sa nad slovom radosť. V modernej slovenčine je to len nejaká emócia. A ak sa pozrieme na ten starý význam toho slova, ktorá sa zachovala v tých moderných vedických zdrojoch, a hoci oficiálna veda to niekedy spochybňuje, duchovná podstata je jasná. Slovo Ra v mnohých starovekých kultúrach, či už od Egypta až po Slovanov, pri rieke Ra, napríklad to je dnešná Volga, označovalo prvotné svetlo, slnko. Bol to ten vyšší princíp. Radosť. Tak môžeme čítať ako dostatok Ra. Nie. Dostatok svetla, bratia a sestry. Cítiť radosť znamená byť naplnený svetlom. Není to náhoda, že si prajeme radosné Vianoce. V čase najväčšej tmy si prajeme len veselosť, zábavu. V modernom svete. Ale keď sa na to pozrieme z toho starého pohľadu, tak si prajeme návrat svetla. Návrat svetla do našich duší, bratia a sestry. Pozrime sa na slovo viera. Dnes si pod tým predstavíme slepú dôveru v niečo neviditeľné. Niečo pre niekoho vymyslené. Ale etymologicky má toto slovo viera, praslovansky viera, takto sa to píše po česky, neviem čítať české písmenka. To znamená pravda. Latinsky je to zase veritas, ale ešte hlbší ten mystický výklad hovorí, že viera je valeniera alebo vedeniera, teda vedomie spojené so svetlom. Takže mať vieru kedysi neznamenalo dúfať. Znamenalo to vedieť, že slnko, Boh, je skutočné. Aj keď je práve noc, nič to na veci nemení. Preto je tento kračun našou skúškou viery. Je to skúška toho, či vieme udržať svoje vnútorné svetlo. Aj keď tie vonkajšie okolnosti, tá tma, zima, kríza, nám hovoria presný opak. Nakoniec máme ďalšie slovíčko a to slovíčko je istota. Teda, že niečo je na 100%. Je to, bratn. Takže, že to má pevný, nemeniteľný základ. Našou istotou v tomto období je ten cyklus. Že každé tieto dlhé noci aj tak skončia a vyjde slnko. Že svarok nikdy nezlyha. A aby sme zase pochopili, prečo tento čas je taký mocný, tak sa musíme ponoriť do toho najhlbšieho mýtu a to je o stvorení svetla, ktorý sa zachoval. Možno ho tam niekto dopísal a prepísal. Netreba brať všetko doslovne. Netreba veriť všetkému. Všetky tieto veci sú na zamyslenie. Nemôžeme brať všetko ako absolútny fakt a absolútnu pravdu. Keď si prečítame iba jednu vec, to je odkaz pre niektorých divákov, ktorí nevyťahli ten nos z určitej témy. Ale to, čo sa zachovalo v starých slovanských a vedických textoch, sa hovorí, že na počiatku nebolo nič. Len bol nekonečný a nekonečný oceán chaosu. A potom sa zjavil frajer menom Svarok, ktorý bol nebeský kováč a našiel v tom chaose taký magický kameň, ktorý je znázornený aj tu hore. Vidíte ho? Volal sa Alatír. Možno, že odtiaľ sa inšpirovala Alatra. Nikto nevie. Možno, že to vedia tí,
ktorí sledujú Alatru. Ale bol to taký stred vesmíru. Bol to taký otec všetkých kameňov. A keď Svarog zobral to svoje ťažké kováčské kladivo a udrel po tomto kameni Alatír, tak z každej iskry, ktorá vyletela, sa zrodila nová hviezda, bratia a sestry. Z väčších iskier sa zrodili bohovia a dokonca aj nebeské sily. A počas zimného slnovratu sa tento akt stvorenia opakuje. Zem je ako chaos, je ako pomyselná nákova. A slnko, ktoré zomiera, sa mení a musí sa znovu narodiť pod údermi Svarogovho kladiva, bratia a sestry. Každý záblesk na zimnej oblohe, každá padajúca hviezda v decembri, ktorá padá, pod niektorou sa že vraj narodil aj Ježiš Kristus. Ale o tom sme si hovorili v minulom streame a o tom dátume 25. decembri, že pravdepodobne to není až také ružové, ako sa nám snažia to nanútiť. Ale my ľudia sme tiež tieto iskry Božie. Sme tie malé svetielka, ktoré odleteli od tohto Alatíru. A našou úlohou v čase tmy je pripomenúť si tento pôvod. Že nie sme len mäso a kosti, čo tancuje od radosti a trasú sa aj od zimy. Sme také odlomky od tejto veľkej hviezdy. Sme deti Svaroga, sme malé svetielka. A Svarog bol teda čávo, čo bojoval s temnotou. Počas týchto dlhých nocí sa nejde len tak na nebi pozrieť, že nejaký úkaz, alebo ako by som to nazval. V tom mytickom svete prebieha titánsky boj. Na jednej strane stojí Svarog, je to tvorivá sila, je to poriadok, je to teplo a na druhej strane stojí temnota, chaos a zima. Niekedy ako Morana, nás ju voláme Morena, vládkyňa smrti a zimy. Inokedy ako Černobok, to je zase temný princíp. A v slovanskom chápaní tento Černobok není len diabol. V kresťanskom zmysle je to absolútne zlo. Je to nevyhnutná súčasť rovnováhy, bratia a sestry. Nevyhnutná súčasť našeho čierno-bieleho sveta. Buď na jednej strane, alebo na druhej. Ale vždycky sa to vyrovná. Je to noc, ktorá dáva oddych po dni. Je to zima, ktorá ničí slabé a choré. Aby na jar prežilo len to silné. Takáto rovnováha je tu od nepamäť. No, ale počas kračúna táto rovnováha visí na vlásku, bratia a sestry. Temnota sa možno snaží prevziať moc natrvalo, ale legenda hovorí, že Svarog musí svoje nebo nanovo ukuť. To hovoria historky. Musí ukuť nové slnko, pretože to staré sa unavilo a jednoducho iba vychladlo. A preto naši predkovia na našej pláni zapalovali ohne. Nebolo to len na zohriatie. Bol to takzvaný rituál. Rituál mágie. Niekto hovorí, že Slovania nemali mágiu, Slovania nemali šamanov. Nech si hovorí, čo chce. Nech si každý robí, čo chce. Takže robili na zemi to, čo robil Boh v nebi. Verili, že svojim týmto malinkým ohničkom krmia ten veľký oheň slnka. Že mu dodávajú silu, aby vyhralo svoj boj nad touto temnotou. Cítime tu zodpovednosť, bratia a sestry? Človek nebol len nejakým pasívnym pozorovateľom, ako je to teraz. Bol aktívnym spolutvorcom. Zasahoval do tejto kozmickej drámy. Bez pomoci ľudí by slnko možno nikdy nevyšlo. Tak palte si doma krbe, poďte si tam polienko a obnovujme slnečko, nech sa vráti a nech tento rok pekne smaží. Aj keď to vyzerá, že tento rok to bude veľmi divoké, ale to možno v kontrole reality vám poviem nejaké nové predpovede, ktoré som sa dozvedel. Sú na január, takže budeme mať aj taký checklist, že si môžeme pozrieť, že čo z toho sa naplní. Bude ich možno, že 15, 20, takže budeme mať čo odškrtávať, alebo si budeme môcť povedať, že to je všetko hlúposť. No ale poďme sa vrátiť teda späť a po tomto boji a po tomto trojdňovom zastavení ráno 25. decembra
sa bod východu slnka opäť pohne. Ale síce o nepatrný kúsok a ide späť k severu. Takže tento deň sa ten deň opäť predĺží, síce o taký kúsok. To je ten moment víťazstva, kedy sa to nové slnko rodí na novo. Naši predkovia ho nazývali Božič. Tento výraz, ktorý dodnes v juhoslovanských jazykoch znamená Vianoce, v sebe nesie kľúč k pochopeniu celej tejto mystiky. Božič znamená malý boh. Je to zdrobnelina. Takže není to ten mocný, spalujúci boh slnka, letného slnovratu. Je to baby, je to také dieťa. Je to slnko, ktoré je ešte slabé, je krehké, je zraniteľné, ale nesie v sebe ten potenciál tej nekonečnej sily a života. Mytologicky je tento Božič synom Svaroga. Neviem, či ste to vedeli. Niekto by to asi vedel. Mlaskač, mi píše niekto, že prečo mi idú reklamy, keď si platím stream, tak to znamená, že nejsi na tom streame, kde tie reklamy nejdú. Skús otvoriť popis videa, tam je také, že viacej. Na to klikneš a rozbalí sa ti celý popis. A v tom popise máš napísané, o čom bude táto relácia a máš tam link na video. Choď tam, si na zlom streame, teraz to pozerám. Na to sú aj tie popisky videa, bratia a sestry. Častokrát sa ma pýtate veci, na ktoré ja už ani nechcem odpovedať. Pozerajte si ku každému videu popis videa. Na to tam je to popis videa. A potom sa nemusíte pýtať. A ja vám to nebudem musieť dookola opakovať. To je to, že niekedy mi poviete, že na čo to hovoríš, už si to hovoril. Takže dúfam, že vám to teraz zarezonovalo všetkým vo vašich ušných bubienkoch. Pozerajte si to. Napríklad, keď si pozrete to intro, tak ono je ako samostatné video. Pod tým videom, keď otvoríte popis videa, program na celý rok a budete vedieť, aká relácia o Slovanoch bude následovať, v ktorom týždni a v ktorom mesiaci. Ja vynaložím úsilie, aby ste to mali, a vy nevynaložíte úsilie na to, aby ste si to prečítali. To je ten paradox. Danielito, takže poď ku nám, poď všetci, čo máte aj ten klasický iba live chat, poďte sem a nekúkajte tie reklamy. Urobte krok do zóny bez reklamy. To je moja vďaka za to, že podporujete tohto bradatého uchyláka. Takže poďte, nehambite sa. No ale tento Božič, teda o ktorom sme sa bavili, o baby Svarogovi v podstate, je toto mladé slniečko. A je to ten prísľub, že ten prav opäť nastolí rovnováhu. A tento malý boh, tento baby Svarog je tou nádejou toho celého. Je možno, že zraniteľný, je malinký, slabunky, nesvieti tak silno, nehreje tak silno. Potrebuje našu vieru, potrebuje našu ochranu a rovnako aj naše nové plány na tento rok. To je dôvod, prečo sú tieto dni tak extrémne dôležité. A nie sú to len 3 dni, je to 12 dní. Ale pokiaľ podľa starého kalendáru mal náš rok 13, tak by to malo byť 13. Ale už všetko sa pretransformováva na 12. Možno jedného dňa budeme mať iba 11. Uvidíme, ako to bude. Ale preto, ako som povedal, tieto dni okolo toho slnovratu sú extrémne dôležité pre tvoju osobnú realitu. Tá energia januára, najmä jeho prvej polovice, je energia tohoto Božiča. A je to energia začiatku. Ale pozor, není to energia hurá. Hurá, poďme do systému. Makať. Poďme si dať predsavzatia. Podobné blúdy, ktoré robia ľudia každý rok. Tedy sa všetci vrhnú do nových projektov, naplánujú si všetko, urobia si taký plán, ktorý reálne nemajú šancu splniť. Naplánujú si 16 cvičení za 7 dní a podobné blúdy. Je to energia novorodenca, bratia a sestry. Takže pekne pomaličky. Ešte nezačali hneď bežať, keď ste sa narodili. Potrebuje ochranu, potrebuje teplo, potrebuje výživu a čo ešte potrebuje? Hlavne pokoj. Preto tieto mnohé novoročné predsavzatia, ktoré si ľudia dávajú, tak aj tak ľahko zlyhávajú. Ľudia sa snažia bežať ten maratón v čase, keď sa kozmické dieťa ešte len učí dýchať a ignorujú ten prírodzený cyklus. 1. apríla, bratia a sestry, to všetko začína. Niekto povie v marci 20. Ale keď si zoberieme 28-dňový kalendár, 13 mesiacov, je to 1. apríl. No ale
takto ako zlyhávajú tie predsavzatia všetkých tých ignorantov, ktorí ignorujú tento prirodzený cyklus, namiesto toho, aby v týchto dňoch pestovali to svoje vnútorné svetlo, chránili svoje zámery, kojili svoje nové projekty v tichosti, vystavujú ich predčasne drsnému mrazu a tomu vonkajšiemu svetu. Tak ako ja som vystavil tento môj nový projekt. Ale on sa rodil už dlho, takže predbehol aj Svaroga, jeho kladivo. Poďme sa teda pozrieť ďalej a poďme sa pozrieť na psychológiu tieňa a strachu. Imro sa pýta, že či čerpáš z knihy Védy a Védy Rusy. Nie. Ja čerpám z internetu a internet čerpá z kníh. Ale určite nečerpám knihy svetla. Toho nech čerpajú iní. Každopádne nech si prečítajú aj možno nejaké iné zdroje. To by som im odporúčil. Aby sa nezaciklili na jednej knižke. Pretože tak ako Biblia existuje aj satanistická Biblia. Nehovorím, že tá kniha je satanistická. Hovorím iba o tom, že tých verzií je nespočetne veľa. Na to, aby sme si mohli vytvoriť názor, si musíme vypočuť aj takú verziu, aj onakú. Takže, ale nemusíte počúvať nič. Môžete ísť počúvať nejaké rádio. Nech vám tam pustia nejakú peknú pesničku. Môžete dať zahrať aj mne nejakú peknú pesničku. Ale poďme sa teda pozrieť na ten tieň. Poďme sa pozrieť na ten strach. Tu prichádza na scénu ďalšia mocná postava a je to Mr. Veles. Není to Mr. Wallace z Pulp Fiction, je to iba Veles. A je to boh podsvetia, mágie, hudby, bohatstva a stát. Tu by nazvali v tejto modernej psychológii možno Velesa nejakým archetypom tieňa. A to je otázka, že prečo sa bojíme tmy? Prečo sú tieto vlčie dni tak desivé? Pretože tma ukazuje to, čo svetlo dňa skrýva. Povyliezajú všetky strachy. Možno preto ten pobyt v tme je taký oliečujúci. Ale zrazu vylezú všetky naše strachy, naše zlyhania, naša smrteľnosť. Niektorí ľudia nevydržia v tme ani niekoľko hodín. Takže tento Veles je strážcom toho nášho podvedomia. A počas kračúna, keď slnko, môžeme to nazvať aj egom, vedomím, toto naše slnečko spí, tak Veles, to podvedomie, to je tá naša duša, ona vtedy vládne. A to není zlé. Či? Čo poviete? Práve keď si zoberieme, že aj v tme tieto korene stromov napríklad čerpajú silu. Strom nerastie zo vzduchu, rastie z tmavej, vlhkej zeme, bratia a sestry. A aj tvoj úspech v novom roku nerastie z pozitívneho myslenia a z nejakých umelých úsmevov. Rastie z toho, ako hlboko dokážeš zapustiť korene do svojej vlastnej tmy, prijať tieto svoje strachy a premeniť ich na silu. To je Velesová lekcia, bratia a sestry. Neodvracaj ten svoj zrak od tmy, pozri sa do nej. Zapál v nej svoje svetlo. Zistíš, že v tme nejsú len tie príšery, dokonca aj poklady. Ten Veles je aj bohom bohatstva. A keď prinášame do domu stromček, je to Velesov symbol. Buď jedla, alebo smrek. A symbolicky pozývame túto hlbokú zemitú múdrosť, aby chránila náš domov. Takže potom sú tu sviatky, svíjatky a vlčie dni. Obdobie od kráčuna až do polovici januára je známe ako sviatky. Píše sa to SVY-ATK-I. U nás sú to sviatky, sveté dni. Ale aj vlčie dni, takže si vyberte, ako ich budete volať. Ešte stále prebiehajú. Je to čas bez času. Možno preto sa cítite aj vyčerpaní. Pretože ten solárny cyklus sa reštartuje, staré pravidlá prestali platiť, tie nové pravidlá sa ešte len ako tak ustálujú. A v tomto období je opona medzi týmito svetmi extrémne, ale že extrémne tenká. A není to len metafora. Naši predkovia verili, že v týchto dňoch a po našom svete v jave prechádzajú nielen duše predkov, ktoré síce prišli požehnať rodine, si ich teda uctíme, ale aj rôzne bytosti z navu, ktoré môžu niekomu škodiť. A tak musí
popíjať tekuté antidepresíva, aby ho tá tma nezožrala. Ale presne preto vznikli, bratia a sestry, tieto koledovania. Koleduješ si o malé. Koleda nebola pôvodne len nejakou veselou pesničkou pre susedov, aby sme dostali nejakú výslužku, panáka, každému podľa chuti. Bol to taký silný, ochranný, a.k.a. magický rituál. Koledníci v maskách rôznych zvierat, také aké boli na titulke napríklad, sa tvárili ako veselové deti. Predstavovali tieto sily z tých iných svetov. Prijali na seba tú podobu chaosu, aby ho mohli kontrolovať. Ten ich príchod, prijatie darov zabezpečovalo, že chaos sa nezmení na deštrukciu, ale na plodnú silu. Dnešná doba na tento rozmer už dávno zabudla. Koledy sa stali nejakým folklórom, pre turistov najlepšie, a vlčie dni sa zmenili na bezduchú nákupnú horúčku, pretože príde povianočný Black Friday alebo nejaký iný blúd. Voláme to u nás na Slovensku povianočné výpredaje. Takže jednoducho sme vymenili tú mágiu za marketing, bratia a sestry. Ale energia ostáva rovnaká. Či ju ignorujeme, alebo nie. Ak cítiš v týchto dňoch ten nepokoj, máš možno, že zvláštne sny, alebo dokonca aj nejaké výkyvy nálad. Je to preto, že tvoja duša cíti ten prievan tej otvorenej brány navu. Volá po vedomej tvorbe reality, bratia a sestry. Zatiaľ, čo tvoja myseľ bude riešiť nejaké zľavy v obchodoch. No a dojdeme rovno k ďalšiemu, alebo k ďalšej časti, a to bude tých 12 dní tvorenia. A tých 12 dní tvorenia je presne na programovanie tohoto roku. A jedným z najsilnejších magických týchto konceptov toho obdobia je presne týchto 12 dní. 12 dní po slnovrate. Takže rátajú sa od 25. decembra až po 6. januára. Starí Slovania verili, že týchto 12 dní je holografickým obrazom celého následujúceho roka. Každý deň zodpovedal jednému mesiacu. Takže prvý deň po slnovrate bol január. Druhý deň po slnovrate bol február, až po 12. deň, stále po slnovrate sa bavíme, bol december. To, ako prežiješ, cítiš a konáš v týchto dňoch, doslova naprogramuje energiu pre ten daný mesiac toho daného roku. Takže máme tu upgrade, nie horoskopy, ale programujte si sami. A ak sa prvý deň v slnovrate budeš hádať, január bude konfliktný. Ak druhý deň to bude ten február, minieš veľa peňazí na zbytočnosti, február bude finančne náročný. A toto, bratia a sestry, je to skutočné novoročné predsavzatie. Nie nejaký mentálny zoznam v hlave, ale vedomé žitie počas posvätného času, sviatkov. Je to doba, kedy máme byť maximálne bdelí, sledovať znamenia, sledovať svoje sny, sledovať svoje reakcie. Je to čas, kedy si tvoríme osud vlastnými myšlienkami, bratia a sestry, vlastnými činmi. Je to oveľa, oveľa silnejšie ako kedykoľvek inokedy. Idem si pozrieť trošku vaše komentáre, aby nezapadli prachom. Takže zdravia. Ondrej, zdravia. Miroslav, zdravia. Veronika, zdravia. Opakovanie je matkou múdrosti od blbosti, napíše Miroslav Stríž. Takže áno, je to tak. Jozef, zdrava za zdravia. Imro mi píše, že na knihu Svetla som nemieril. Tvoje slová sú napísané v knihe Vedy Slovano. Viem, ja som si robil iba žarty s tou knihou Svetla, pretože niekto čerpá z knihy Svetla a neotvoril žiadnu inú. Myslí si, že vie, preto som to povedal. Imro, to nebolo cielené na teba, to bolo cielené na toho, kto presne vie, o kom hovorím. Mamelo, mamen, zdravia, dobrí ľudia, človekovia, zdravia, Mamelo. Martin nám poslal nejaké muchotrávky a Marek nám píše, že strom života čaká. Čaká. Kto čaká, ten sa dočká. Ale komenty som prebehol, môžeme sa pustiť ďalej. A poďme sa pozrieť na rituál živého ohňa. Na záver tohto úvodu, pretože to bol iba úvod, bratia a sestry, ale je to tak obšírna téma, že no to tak vychádza. Ospravedlňujem sa všetkým, ktorí by to chceli mať rýchlo a hneď, tak tí nech si urobia nejaký výcud. No ale
na záver tohto teda úvodu, ako som ho už uviedol úvod, budem mať takú jednu úlohu pre seba, ale aj pre vás. A nemusíme ísť do lesa, nejaké trieť drievka a zapalovať Tatry, hoci to naši predkovia robili. Volali to živý oheň. Oheň, ktorý vznikol prenesením z iného ohniska. Takže žiadne zápalky, zapalovače a iné halúze. Pekne ste si to museli oddreť. Ale bol to novonarodený, čistou prácou a trením vyprodukovaný oheň. A takýto oheň mal obrovskú očistnú moc. My môžeme urobiť nejakú modernejšiu verziu, ale s rovnakým zámerom. Takže dnes večer už sa síce zotmelo a ja ešte stále streamujem. Keď skončím tento stream, tak vyhasnem v mojom celom dome všetky svetla. Telefóny hodím o zem, televízor rozbijem sekerou a pôjdem si na chvíľočku posedieť do tmy. Trošku ju pôjdem precítiť. Urobím si taký môj domáci pobyt v tme. Doporučujem to aj vám. Ale nebudeme sa báť tejto tmy a budeme ju len vnímať. Budeme ju vnímať ako niečo, kde to všetko vzniklo. Ako nejaké lono. A potom zoberiem nejaký preparát, niečo, čím to zapálim. Nebudem tu treť tie drievka, takže ja si zvolím také niečo prírode najbližšie a zoberiem si zápalky. A zapálim si tú moju bielu sviečku, ktorú ináč zapalujem zapalovačom. No a tu nastane tá mágia, ktorú že vraj Slovania nepoužívali už. Že vraj šamanov nemali. To som dostal v komentároch kedysi. Ale zapálime túto sviečku, všetci spolu možno, a budeme pozerať do toho plameňa a povieme si nahlas. Vyberte si teraz rýchlo perá a papiere, alebo si dajte nahrávať obrazovku. Idem na to. Ako sa rodí toto svetlo v tme, tak nech sa zrodí svetlo poznania v mojej mysli. Vítam Božiča vo svojom srdci. Nech tento oheň spáli všetko staré a uvoľní cestu novému. Nech mi veles dá sílu koreňov a svarok sílu tvorenia. Máte to zapísané? A tento jednoduchý akt, ktorý urobíme, možno, že neurobíte. Tento jednoduchý akt je vykonaný s plným vedomím, je silnejší než 1000, 2000 aj 5000 novoročných predsavzatí napísaných na papier. Toto je rituál, bratia a sestry. A toto je váš osobný slnovrat.